Dobrý deň, vážení rodičia, milí priatelia. Dnes máme 24. augusta 2023. Krásny horúci deň, verím, že ho všetci prežívate príjemne. No a dnes by sme chceli využiť tento čas na to, aby sme vyžrebovali troch výhercov našej súťaže What's English Challenge. Mnohí o nej už určite veľa viete. Hneď vám o nej trošku viac poviem, ale skôr, než by som sa k tomu dostal, by som sa veľmi pekne chcel poďakovať všetkým vám, ktorí ste sa prihlásili do našich kurzov, či už to bolo na základných školách alebo online, či už to boli prváci, druháci, tretíci, štvrtáci, piatáci alebo vyšší. Ďakujeme veľmi pekne. Verím, že ste boli s našou prácou spokojní. V prípade, že áno, tak by som vás chcel veľmi pekne aj v mene našich kolegyň a kolegov poprosiť o to, aby ste, ukážem vám, zahlasovali za našu jazykovú školu v súťaži stránky jazykovevzdelávanie.sk, ktoré môžete vidieť tu. Áno, v súťaži na jazyková škola 2023. Môžete tak urobiť do 19. septembra. Naše číslo je číslo 19 a zahlasovať môžete veľmi jednoduchým spôsobom tým, že vyplníte tento krátky formulár, odošlete a to je všetko. Takže verím, že ste boli spokojní. Ďakujeme vám aj za konštruktívnu spätnú väzbu, ktorú ste nám dali v našich záverečných dotazníkoch a verím, že sa vidíme aj na budúce roky a budeme pokračovať ďalej vo vzdelávaní anglického jazyka spoločne. Je ešte jedna vec, ktorú by som chcel zdôrazniť. Dneska budeme žrebovať troch výhercov, avšak ostatní nemusíte byť smutní. Budeme radi, keď sa za nami zastavíte a vyzdvihnete si svoje darčeky, ktoré máme pre vás pripravené. Mnohí z vás tak ešte neurobili, tak by som vás chcel poprosiť, aby ste nezabudli na to. Decká, rodičia, vaše darčeky sú u nás a chceme vám ich dať. Túto chvílinku by som ešte chcel využiť na to, aby som pozdravil našich študentov zo Zohora. Konkrétne to bol Miško, Jonáš, Zárka a Marko. Decká, mám pre vás pripravený balíček darčekov, ktorý vám pošlem. Trošku som v omeškaní, viem, že ste boli trošku z toho smutní, mrzí ma to, ale chcem vám to vynahradiť, takže ten balík darčekov a odmien pre vás, ktorý si zaslúžite, už putuje čoskoro. Takže toľko som chcel na úvod a teraz prejdeme k žrebovaniu našej súťaže What's English Challenge. Všetci žiaci na základných školách, v tomto prípade 3., 4. ročníka, alebo žiaci 3., 4. a 5. ročníka v našich online kurzoch pracovali s materiálmi bronze, silver alebo gold. Za vašou úlohou, aby ste sa zapojili do tejto súťaže, bolo, aby ste poctivo sa pripravovali na hodiny a robili si svoje domáce úlohy, ktoré naši lektori alebo lektorky potom kontrolovali a vlastne v rámci možnosti vám dávali spätnú väzbu, niekedy častejšie, niekedy menej, ale snažili sa. Medzi týmito lektorkami bola aj naša Majka, ktorú tu dnes medzi nami vítam. Aha. Hello. Takže je tu s nami aj Majka. A Majka bude dohľadať nad tým, aby prebiehalo žrebovanie, zlosovanie tak najlepšie, ako sa len dá. Takže vy, deti, ktoré ste sa učili z týchto našich knížiek bronze, silver a gold a splnili ste si všetky podmienky, ktoré sme vám dali, vlastne ste zaradení do dnešného žrebovania. Mám tu pripravených 65 mien, ktorí sú rozdelení v rozličných tímoch, podľa úrovní tam bola bronze, silver alebo gold. No a teraz vyžrebujeme tých troch víťazov, z ktorých dvaja získavajú knižku anglického jazyka What's English book na budúci školský rok. No a jeden z vás získava štvorčlenný skupinový kurz anglického jazyka alebo jedno miesto v štvorčlennom kurze na budúci školský rok. Takže
Ja som si otvoril túto stránku tohto generátora náhodných čísel a musím sem zadať čísla od 1 po kontrola pre istotu 65, takže dávame 65. Tak, vyskúšame, či to funguje. 1, 2, 3, OK, všetko funguje, takže môžeme prejsť k žrebovaniu, zlosovaniu. Majka? Áno, Majka hovorí áno, tak ideme na to. Ideme žrebovať knižku, tretie miesto je knižka, či už bronze, silver alebo gold a pozrieme sa, aké to je číslo. Číslo 12. Kto to bude? 12 máme Very Crazy Smarty Muffins. Tereska z našich muffinov. Srdečne ti blahoželáme. Ty si bola silverka, ty si mala silver knižku, takže ťa čaká aká knižka? Gold. Výborne. Takže máme gold. Ideme ďalej. Ideme žrebovať ďalšieho z vás, kto bude tento raz na druhom mieste. Znova len ďalšia knižka. Ideme. 3, 2, 1. Opa, to bolo vedľa. Ešte raz. 20. Ešte sa počujeme? 20. Na 20. mieste máme Ríška, ktorý nám chodil do Silver skupiny k Maruši a získavaš od nás takúto krásnu zlatú knižku. Blahoželáme, Ríško. Super. No a teraz ešte si Ríška zaznačíme nejakou takou ďalšou farbou. No a ideme vyžrebujeme posledného z vás troch, ktorý získava prvé miesto. No, prvé miesto, aby som zopakoval, bude účasť v štvorčlennej skupine What's English kurzu, ktorá bude prebiehať online formou. Takže ideme žrebovať. Kto to bude? 3, 2, 1. 32. Kto bude číslo 32? 32. Máme Pluto Planet Team, Sofia, Melanie, Ninka a toto je Sofia, Majkina Sofia. Sofinka, gratulujeme. Vyhrávaš od nás kurz anglického jazyka na budúci školský rok. Bomba, výborne. Takže, Tereska, Ríško, Sofia, srdečne vám blahoželáme k vašim knižkám a aj ku kurzu. Sme veľmi radi, že ste s nami tento rok boli, že ste sa zapojili do našej súťaže, ale hlavne, že ste boli v našich kurzoch. Výborne. Všetci ostatní, ktorí ste nevyhrali, nesmúte. Budeme mať takúto súťaž aj na budúci školský rok. Takže verím, že možno teraz sa usmeje, alebo na budúce sa usmeje šťastie aj pre vás. Ešte raz ďakujem, alebo na vás. Ďakujeme veľmi pekne za to, že ste s nami boli tento rok. Ďakujeme za vašu dôveru. Veríme, že budete pokračovať s nami aj naďalej. That's all. To je všetko. Ďakujeme vám krásne. Prajeme vám ešte krásne letné dni a vidíme sa čoskoro. Čau.